Vtipnému videu sa v Prešove stal celebritou. 70-ročný Vladimír na internete baví ľudí s troškou vulgarizmov počas policajnej kontroly. Dnes mu ale do smiechu nebolo a policajtom mal čo vysvetľovať. Na priechode prechodcov zrazil chodkyňu. Dôchodca zrazil chodkyňu na tomto priechode nedaleko policajnej stanice. Policajti sem preto prakticky prišli okamžite. Vodič z Bielej Felície im bol hneď všetkým povedomý. 70-ročný Vladimír je to vďaka videu, ktoré je plné vulgarizmov, viesť do internetu. Dobre! No Boha mu dajte to ešte raz. Som celebrita, lebo keď ma natočíte ešte vy... Ja už nestačím. Skady porozoberem. Nemôžem sa obrániť tu v Prešove, každý sa chce fotiť so mnou. Jeho hláška pri fúkaní do Bregera už ľudovela nadával vraj preto, lebo sa ponáhľal do práce a policajti ho zbytočne zdržali. No ale keď som bol vedel, že má kameru, tak rozprávam po slovensky a neboj koňač. Dnes mu už do smiechu nebolo. 47-ročná žena so zlomenou nohou skončila v nemocnici. Operácia ma čaká, uvidíme, čo bude. Vodič policajtov presviečal, že chodkyňa mu pod kolesá vbehla na červenú. Ešte nedokončila červená pre ňu a ona ustúpila na moju zelenú. Čo som cez prechod normálne na zelenú a normálne na mňa brala do mňa auto. Auto išlo podľa vás na červenú? Na červenú. Tak ako na známom videu, ani teraz Vladimír nenafúkal. Je tam 0,000. 0,00. Za ublíženie na zdraví sa zrejme obvineniu nevyhne, bude sa ale brániť. Podľa neho neprehľadný priechod si vyfotografoval zo všetkých strán. Tam je tak stĺp ohrady, že vy keď idete, nevidíte. V poslednej dobe to zbadáte, že tam ľudia sú. Zrazená chodkyňa známeho vodiča z internetu nepozná nič, zlému ale neželá. Mne to pán potrestá. Vladimír sa nám napokon posťažoval, že popularity má už vyššie hlavy. Do problémov sa pre video dostali aj policajti, ktorí ho nakrútili a zmenili. Inšpekcia ministerstva vnútra situáciu zaistenú na uvedenom videu v súčasnosti preveruje. Ďalšie informácie v tomto štádiu nie je možné poskytnúť. Policajti nemali to dať na internet, lebo ľudia si z toho prču robia. Pretože pre mňa skoro do roboty. Z Prešova Martin Jedinák, televízia Markíza.